Končíš školu? Si čerstvý absolvent? Alebo sa ti v tvojom terajšom zamestnaní vôbec nepáči a nevieš, čo ďalej? Ak si aj ty na križovatke a nevieš, ktorým smerom sa pustiť, pomôžeme ti aspoň trochu sa zorientovať sebe samom. Ukázať spôsob, ako nájsť to, čo by ti sedelo. Mimochodom, tykajme si. Ja som Eva a som kariérna poradkyňa. A kto si ty a čím chceš byť? Ak ešte netušíš, poď sa s nami pozrieť, ako to zistiť. Na čo si musíš vedieť odpovedať, keď chceš nájsť svoj príjemný, no prachatý pracovný prístav? V čom som výnimočný? V čom som hviezda? Si rýchly, dynamický? Rozvážny, vnímavý? Zameraný na výsledky? Systematicky dôsledný? Inovatívny, nápaditý? Bill Gates má rád okná. Steve Jobs sa s verobou zahryzne do každého problému. Tatiana Kyselová má vzťah k zvieratám. Ale teraz vážne. Aký som typ človeka a ako to súvisí s tým, čo mám rada? Tabuľky a štatistiky, to je tvoje? Skús prácu analytika. Rada sa venuješ deťom? Možno by z teba bola dobrá sestrička. Predal by si aj slepému televízor? Ako obchodník by si zarobil viac? Si rád v styku s ľuďmi? V pracovnom styku? Čo takto radšej PR manažér? Rád riadiš? Tak potom by ti mohli hovoriť šéf. V akom prostredí sa cítim dobre? Na vidieku? V zdravotníctve? V nemocnici? Vo výrobnej fabrike? V nadnárodnej korporácii? Sám vo svojom biznise? Čo ma v práci motivuje? Byť dobrým odborníkom? Peniaze? Finančná odmena? Úspech? Pomoc ľuďom, svetu, prírode? Moc? Alebo niečo iné? Ako by mal vyzerať môj pracovný deň? Pracoval by si radšej z domu alebo v teréne? Ako by vyzeralo tvoje dopoludnie? Kam by si najradšej chodil na obed? Boli by všetky popoludnia rovnaké? O koľkej by si končil? Odpovede na takéto otázky, ale aj mnoho ďalších, ti pomôžu zorientovať sa v sebe. Ak sa ti darí nájsť tieto odpovede a súvislosti, si na najlepšej ceste nájsť svoju vysnívanú prácu. Čo všetko ešte ovplyvňuje, na čo sa hodíš? Charakter tvojej osobnosti, spôsob, ako reaguješ na svet, odkiaľ berieš informácie a podľa čoho sa rozhoduješ, ako si organizuješ život, to všetko hovorí o tvojom osobnostnom type, ktorý tiež ovplyvňuje výber tej správnej práce pre teba. Ako sa správaš pri riešení úlohy v tíme? Ako sa chopíš iniciatívy a ktorú rolu preberáš? Skús sa zaradiť k jednému zo správaní, ktoré popísal Belbin, a my ti skúsime poradiť, k akému povolaniu môžeš mať bližšie. Inovátor. Je tvorivý, nápaditý, plný fantázie. Tímový pracovník. Vytvára a udržiava tímového ducha, vytvára vzťahy. Je oporou ostatným členom tímu, zmierňuje konflikty v skupine. Vyhľadávač zdrojov. Zisťuje, aké sú podmienky mimo jeho vlastného tímu, nadväzuje kontakty, vyjednáva. Monitor vyhodnocovač. Analyzuje nápady a návrhy skupiny a posudzuje ich realizovateľnosť a význam. Koordinátor. Organizuje a kontroluje aktivity skupiny. Prideľuje úlohy a motivuje členov tímu k ich splneniu. Realizátor. Implementuje koncept a plány, ktoré vymyslela skupina. Je dobrým vykonávačom zadanej úlohy. Usmerňovač. Je osoba, ktorá vyzýva k výkonu. Argumentuje, spochybňuje, nesúhlasí a vlastným príkladom motivuje ostatných. Kompletovač finišér. Dokončuje úlohy a dohliada na to, aby úsilie skupiny nevyšlo nakoniec na zmar. Toto je iba príklad, čo by si mohol robiť. Neznamená to však, že by ti nesedeli iné povolania. Ak sa ešte stále nevieš zorientovať sám, obráť sa na kariérového poradcu, ktorý ťa dovedie až k jobu tvojich snov. Ahoj Petra, vítaj na dnešnom stretnutí našom. Čo ťa viedlo ku mne ako ku kariérovej poradkyni? Ten dôvod bol taký jednoznačný. V podstate rada by som možno s tvojou pomocou prišla na to, že kam sa vo svojom živote uberať, respektíve kam by sa moja kariéra mohla uberať. Nakoľko naozaj možností je strašne veľa a neviem, možno ani čo ma až tak baví strašne, tak by som rada objavila v sebe nejaký ten možný potenciál pre nejaké teda možnosti, ktoré na trhu práce sú. Dobre, ja ti teraz navrhnem nejaké možnosti, ako by sme sa mohli k tomu dopracovať, nejaké možno cvičenia alebo aktivity, ktoré by sme mohli skúsiť a vyberieme si, ktorými začneme, dobre? Dobre. Čiže to, čo ja robím s mojimi klientami, je často vlastne testovanie
takými dotazníkami. Jeden z nich je napríklad dotazník kariérnych kotiev, ktoré nám môže povedať o tom, že aké sú atribúty toho povolania najvhodnejšieho pre teba, že čo je pre teba dôležité, aby to povolanie obsahovalo. Potom osobnostné charakteristiky, čiže osobnostné dotazníky. A potom používam také aktivity, alebo respektíve také cvičenie, ktoré by nám mohlo ozrejmiť na základe takých činností a aktivít tvojich, ktoré si robila od malého detstva až do súčasnosti a ešte aj ktoré si nestihla urobiť a ktoré by si chcela urobiť, že čo je vlastne za nimi, za tými činnosťami, aké sú kvality. A keď zozbierame taký zoznam týchto kvalít, tak pozrieme sa potom na to, že aké povolanie sa nám vytvorí také, ktoré by vlastne obsahovalo všetky tieto kvality. Čiže budeme z neho tvoriť, ako keby z tých ingrediencií budeme variť to povolanie potom. Výborne, to Dobre? sa mi páči. Peťa, pozri, teraz sme vytvorili vlastne zoznam kvalít z tvojich činností, ktoré si robila vlastne od detstva až po súčasnosť, aj tie, ktoré by si ešte chcela robiť. Zoznam kvalít, ktoré by mali byť prítomné v tvojej práci. Keď sa na ne všetky pozrieš, teraz spolu budeme vymýšľať, na aké povolanie by sa to najviac hodilo. A spolu dojdeme na to povolanie. Buď jedno, alebo nejaké alternatívy, 2, 3. Výborne. Peťa, takže nám vyšli dve alternatívy pre teba. Jedno je projektový manažér a druhé je finančné poradenstvo. Áno. Skúsime si teraz urobiť tieto dve alternatívy, zobraziť tak prakticky. Skús sa zamyslieť, čo charakterizuje projektového manažéra. Skús sa pozrieť tu na pomiestnosti a vybrať jeden predmet, ktorý by ti zastupoval túto charakteristiku. No, že by to mohla byť nejaká kniha. Peťa, tak teraz máme dve alternatívy spravené v takej praktickej rovine. Tu si urobila záťažie projektového manažéra a tu finančného poradcu. Keď si prídeš do toho záťažia, stupneš a pocítiš, alebo respektíve predstavíš si, ako pracuješ tú prácu, skús zistiť, čo ti je príjemnejšie. Čiže z ktorých z tých dvoch by si vybral? Vieš už to povedať, to svoje rozhodnutie? Áno, asi tú prácu toho projektového manažera. Čiže tu sa cítiš lepšie. Ok, no super. Takže vybrala si svoju budúcnosť. Ak chceš vedieť, akú prácu si máš hľadať, musíš si urobiť jasno v tom, kto si, aké máš kvality, schopnosti, zručnosti, na ktorých môžeš stavať. Keď si nájdeš prácu, kde ich budeš čo najviac využívať, budeš úspešnejší aj spokojnejší. Takže, skúsme to trochu prakticky. Vezmi si papier, pero, urobíme si spolu zoznam tvojich predností. Najprv si urob sám zoznam svojich schopností a kladných stránok. Hovorila som všetkých. Teraz sa opýtaj svojich dobrých známych, aký si a čo považujú za tvoje plusy. Doplň to do svojho zoznamu. Porozprávaj 2-3 priateľom súčasne o nejakej situácii, v ktorej si musel byť aktívny a vyriešiť ju. Popros ich, aby sa počas tvojho rozprávania zamerali na tvoje zručnosti, schopnosti a kompetencie, ktoré si podľa nich v tejto situácii musel využiť. To, čo v tebe objavia tvoji priatelia, pridaj do svojho zoznamu. Stále však nemáš kompletný zoznam. Zo zoznamu, ktorý ti teraz ukážeme, si vyber tie zručnosti, ktoré podľa teba vieš robiť lepšie ako iní a tie, ktoré robíš s nadšením, a napíš si ich na samostatný papier. Zastav na chvíľu video, aby si to stihol. Hotovo? Teraz si roztrieď tento zoznam do 3 skupín podľa toho, ako sa ti zdajú príbuzné. Mohol by si ich napríklad rozdeliť podľa abecedy na 3 skupiny, ale uznaj, že nechávať svoju kariéru na nejaké abecedné poradie by mohla byť hlúposť.
Nájdi si teda svoje kritérium. Čím sú tieto činnosti pre teba podobné? Tu neexistuje správne riešenie, riad sa vlastnými pocitmi a intuíciou. 3 kategórie, ktoré si vytvoril, si dopíš do svojho pôvodného zoznamu. Až teraz by mohol byť tvoj zoznam kompletný. Dobre si ho prezri a skúsi určiť 3 povolania, ktoré sa hodia na všetky alebo väčšinu vlastností zo zoznamu. Čím viac vlastností z tvojho zoznamu bude zahrnutých v danom povolaní, tým máš väčšiu šancu, že to je to práve pre teba. Je to chaos? Prídi, pomôžeme ti s tým. Keď lepšie poznáš sám seba, keď vieš, na čo sa hodíš, čo chceš, ľahšie to získaš. Správnejšie sformuluješ svoje CVčko a motivačný list a uspíš na výberovom konaní. Zamestnávateľia očakávajú nielen poznatky a schopnosti, ale najmä tvoju motiváciu robiť práve to, čo ponúkajú. Keď budeš vedieť, že pozícia, o ktorú sa uchádzaš, je to práve pre teba, budeš presvedčivý na pohovore a tiež úspešnejší v práci. Ak máš nejaké otázky, kľudne sa pýtaj v online diskusii pod touto videoprezentáciou. Tak veľa úspechov pri hľadaní. Ja som sa v podstate stretla s navigáciou v povolaní asi pred takými 2,5 rokom. Keď som bola v situácii, robila som konzultanta v oblasti HR a nevedela som sa rozhodnúť, ktorým smerom ísť, či ísť viac menej v oblasti personalistiky alebo či radšej oblasťou obchodu. A dnes som na pozícii branch manažera, kde robím vlastne aj obchod, aj personalistiku súčasne. Takže určite ma to posunulo ďalej, pomohlo mi to a myslím si, že je to veľmi zaujímavé aj v tom, že aj v súčasnosti, keď mám nejaké nejasnosti alebo pochybnosti ako ďalej, tak vyhľadám EUku a absolvujeme toto sedenie, aj keď už nie je tak pravidelne ako predtým, každý týždeň, mesiac, ale aj teraz občas požiadam o nejaké sedenie, aby mi to pomohlo rozhodnúť sa, ktorým smerom ísť. Takže keď som prvýkrát prišla za pani Uhrikovou na navigáciu v povolaní, tak som v podstate vedela, že potrebujem v živote a v pracovnom alebo v zamestnaní zmenu. Pracovala som vo financiách, ale pociťovala som, že to nie je to práve orechové pre mňa, ale nevedela som konkrétne do akej ďalšej oblasti ísť alebo na akú prácu sa zamerať, aby ma bavila. A pani Uhriková a jej sedenia mi vlastne pomohli zistiť, aké atribúty, respektíve kvality by mala mať tá práca, aby ma bavila, teda čo mám hľadať v konkrétnych ponukách pracovných, na čo sa pýtať v pohovoroch a následne som si stanovila také svoje méty v kariére a už viem, za čím mám ísť ďalej. V podstate o 2 týždne začínam s prácou, ktorá bola moja vysnívaná, to práca so šperkami, takže sa na to veľmi teším. Takže navigáciu by som určite odporúčila ľuďom, ktorí nevedia sa rozhodnúť možno, akým smerom ísť, akou oblasťou. Tiež by som to odporúčila aj v tom prípade, keď napríklad nevedia, že v čom sú dobrí, aké sú ich silné stránky a ktoré vlastne povolania tým môžu využiť v rámci tých svojich silných stránok. A v každom prípade mne to pomohlo aj, znovu to opakujem, v rámci toho sebavedomia, čiže sme hľadali také tie možnosti alebo možno tie silné stránky, ktoré mi pomohli zdvihnúť si to sebavedomie a veriť sama seba a ísť si za tým svojim cieľom.